Evakuovali jsme epidurální hematom. Nekrváca. Podle všetkého má mozok v poriadku. Asi nemá, keď okradol takú starú pani. Mýlite sa, kolega. Jeho agresia a pravdepodobná porucha osobnosti nebola spôsobená mechanickým poškodením mozgu. Zlodej je zlodejom, pretože je blbec. Tak. Ale tento mal šťastie, stará pani ho mohla aj zabiť. No, a ešte by na to doplatila ona. Za to, že sa bránila, by ju strčili do vasia na pekne dlho. A možno ju aj strčia za ublíženie na zdraví. Nože, ale to sa stáva. Keď slušný človek doplatí na blbca. Tak, to sa stáva často. Áno. A vám sa to stalo? Napríklad s bratom? Preto s ním odmietáte služby? Viete, ako ja nezvyknem riešiť neschody iných, ale kde by sme sa dostali, ak by každý lekár si diktoval, s kým chce alebo nechce slúžiť? Hm? Radím vám, čo najskôr si upracte svoje vzťahy. Ja by som odtiaľ to radšej odpratal svojho brata. Aha. Ale pôjde to veľmi ťažko, keď ho pani zástupkyňa tak promptne prijala. Ale a čo také vám vyviedol? Čo vás okradlo frajerku? Omyl, kolega. O ilúzie.